teda aby sa s ním mohla zhovárať, takže by zostala vedľa, tak ten príslušník zboru väzenskej justičnej stráže ako keby privolil, že teda môže byť a ten Mikuláš Černák, ako vedľa nej sedel, tak jej teda držal snáď celé 2 hodiny, lebo bol som s Mikulášom Černákom 2 hodiny, tú ruku jednu a fakt ju stále celý čas držal za ruku a prehodil s ňou aj zo pár slov a primárne sa venoval mne, to ešte poviem. A čo som si teda všimol, tak tá pani Černáková v jednej ruke teda mala ruku niekdajšieho bossa slovenského podsvetia a fakt postrach a v druhej ruke rúženec drevený. No a on sa k nej nakláňal a akože ten vzťah, tak som na to tiež pozeral, že som si tak uvedomil, že možno mnoho ľudí sa tak nechová k svojej mame. Mnoho mužov